Dejiny človeka sú spletité a plné podivuhodných zákutí. Dnes už napríklad vieme, že to s našou minulosťou bolo oveľa zložitejšie a že moderní ľudia, neandrtalci aj denisovania sa stretávali aj krížili. Ako k tomu asi v minulosti došlo, teraz v novej štúdii vysvetľujú vedci. Ja som Tomáš Prokopčak a počúvate Zoom, týždenný vedecký podcast denníka Sme a Rádia FM. Tento týždeň sa vyberieme do hlbokej minulosti nášho druhu, zistíme, ako lepšie zvládať pracovný stres a dozvieme sa niečo o objave najstaršieho jazerného obydlia v Európe. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Čo viedlo Morský Vánok k tomu, aby zvýšil hlas na slnečník? Dozviete sa na svojej dovolenke. Na dovolenka.zme.sk nájdete poznávacie aj pobytové zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. dovolenka.zme.sk Príbeh ich lásky sa začal pred 90 tisíc rokmi na území dnešného Ruska. Tu sa v jednej jaskyni v horskom masíve Altaj stretli Neandertálka a Denisovan, príslušníci dvoch rôznych poddruhov predkov ľudí. O ich vzťahu dnes máme už iba jeden malý hmotný dôkaz, úlomok kosti 13-ročného dievčaťa, ich céry a vôbec prvého nájdeného potomka Neandertálcova a Denisovanov. Deny, také meno nakoniec dostala táto céra dvoch poddruhov. Dodnes je jediný jediným nájdeným potomkom Neandertalcova Denisovanov, no ved som sa zdalo, že páranie medzi nimi možno nebolo také občasné a náhodné, ako sa najskôr zdalo. A aj v genome Deniso strany jej otca Denisovaná objavili stopy neandertalskej DNA. Zhruba pred 300 generáciami sa v jeho rodokmeni spáril Denisovaná neandertálec. Zvláštne je to najmä preto, že Denisovania a neandertálci obývali odlišné časti sveta dielu. Nový výskum v časopise Science ukazuje, ako mohol k ich stretnutiam dochádzať. Neandertálci a Denisovanie mali kedysi spoločného predka. Zhruba pred 500 tisíc rokmi sa však ich vývojová línia oddelila. Dva podruhy neskôr začali preferovať iné podmienky pre život a zdalo sa, že nemali veľa príležitosti na stretnutie. Denisovania boli prispôsobení životu v studenom podnebí v lesnatej tajge a tundre s dlhodobo zamrznutou pôdou. Väčšina náhlezov Denisovanov, ktoré dnes poznáme, pochádza z jaskyne Denisovania v ruskej časti pohoria Altaj. Štatistické modely však naznačujú, že tento podruh mohol žiť aj v iných častiach sveta. Hodným prostredím by pre nich bola aj Severná Európa. Naproti tomu neandrtálci dávali prednosť lesom a lúčinám v miernom podnebí. Prevažná väčšina nálezov neandrtálskych fosílií pochádza zo západnej, južnej a zo strednej Európy. V medziliadovej dobe, keď boli na Zemi vyššie priemerné ročné teploty, sa obidlia dávnych predkov ľudí začali prelínať. V Eurázii sa vytvárali koridory lesných porastov s miernym podnebím a Neandertálci sa vydávali viac na východ či na sever, kde mohli stretávať svojich dávnych príbuzných. Aj predkovia neandertálskej matky Denny pochádzali z územia dnešného Chorvátska. Zrejme boli súčasťou skupiny, ktorá pomaly migrovala na východ až k pohoriu Altaj, kde sa nakoniec stretli jej rodičia. Či aj Denisovania niekedy žili na západ od pohoria Altaj, zatiaľ nie je známe, ale tak takáto hypotéza by sa dala otestovať a rozsiahlým výskumom genetickej informácie u dnešných Európanov. Stopy DNA Denisovanou dnes vedci nachádzajú najmä v Ázii medzi domorodými Američanmi, Austrálčanmi či v Papujinovej Novej Náznaky neandertalskej DNA zase vidia najmä u ľudí z východnej Ázie a z Európy. Ich DNA u dnešných ľudí pretrváva preto, že Denisovanie a neandertalci sa nepárili iba medzi sebou, ale aj s priamým predkom človeka Homo sapiens. Je bežný pracovný deň, no jeho rytmus nie je taký ako zvyčajne. Do práce prichádzate o dve hodiny neskôr, pretože ste boli u zubárky. Tá vám vyčítala, že škrípete zubami, takže o nedlho všetky prídete to spôsobuje, že vás boli čeliusť aj krk. Navyše posledný mesiac vôbec dobre nespávate. Medzi druhou a štvrtou hodinou sa vždy prebudíte, pretože nedokážete prestať myslieť na prácu. Je to, ako by ste mali v hlave tenisovú loptičku, ktorá udiera do stien vo vašej hlave. Neustále sa odráža a aj keď sa na chvíľu vzdiali, opäť sa vráti. Šéf je voči vám čoraz agresívnejší a vy sa nedokážete sústrediť. Okrem toho v útrobách vašej mysle číha kritik, ktorý sa a v poslednom čase tiež ozýva ako si častejšie a hlučnejšie. Tieto situácie a ich variácie zažívajú mnohí ľudia. Pracovný stres môže byť ešte náročnejší, ak ste absolventom a na svojom prvom pracovisku chcete urobiť naozaj dobrý dojem. Odborník Patrick J. Dan, ktorý pôsobí na Univerzite RCS v Dubline, v texte na portali The Conversation vysvetľuje, ako vám pri zvládnutí stresových situácií môžu pomôcť meditačné techniky. Upozorňuje, že pozitívne účinky týchto techník, ktoré budujú súcit, podporila aj rozsahly výskum. Slovo mindfulness sa v slovenčine prekladá ako všímavosť. Ide o prax v pozorovaní vlastných vnútorných a vonkajších realít. Výskum ukázal, že ovladanie tohto vedomia okrem iného znižuje úzkosti, stres, je vnímanie bolesti jednoduchá, ale účinná technika založená na všímavosti je skenovanie tela. Strávte každý týždeň aspoň dve minúty tým, že svoje uvedomenie prenesiete od palcov na oboch nohách, pokračujete smerom nahor a kontrolujete svoje pohyby za pochodu, až kým neprídete k temenu hlavy. Meditácia založená na pozornosti zase zvyčajne zahrňa určitý pevný bod, na ktorý upriamite myseľ. Môže nim byť napríklad dých, mantra, nejaká fráza, ale aj obraz, plamen sviečky, či už digitálne alebo skutočný. Vždy, keď vás sa nejaká myšlienka, spomienka, emócia, obraz alebo pocit rozptýlia, mali by ste sa vrátiť k pevnému bodu. Zaujímavou možnosťou môže byť použitie dýchu ako pevného bodu. Môžete tak znížiť stres tým, že upokojíte nervy spojené s reakciou boj alebo útek. Tá preberá vedenie v situácii, keď sme znepokojení. Výskum tiež ukázal, že meditácia môže zlepšiť emocionálnu reguláciu, čo môže pomôcť lepšie ovládať v práci stresové situácie a zvýšiť pozornosť. Meditačný program založený na pozornosti znižil stres, úzkosť aj syndrom vyhorenia u lekárov pracujúcich na urgente oproti kontrolnej skupine. Vnútorný kritik, ktorý drieme v každom z nás, môže byť v stresujúcom období veľmi hlasný. Dá sa však od neho odpútať, napríklad pomocou spomínanej meditácie založenej na pozornosti. V ťažkých časoch by sme si mali pestovať aj súcid so sebou samým. V mnohých situáciách by ste však mali vyhľadať radšej odborníka, nehanbite sa pohovoriť si so špecialistom, napríklad s poradcom, so psychológom alebo so psychoterapeutom. Takmer 100 tisíc drevených bodcov nanosili práve ľudia do okolia svojich obydlí pri dnešnom Ochrickom jazere. Ich domy, ktoré kedysi stáli na koloch na pobreží, sú dnes zatopené pod hladinou vody. Archeológovia objavili v jazere medzi Severným Macedónskom a Albánskom najstaršie jazerné obydlie v Európe. Má takmer 8000 rokov, je teda o stovky rokov staršie ako podobné nákolné obydlie objavené v Alpách či v Stredomorí. Nákolné obydlia sú domy postavené na drevených koloch. V minulosti aj dnes sa využívali najmä v často zaplavovaných oblastiach či ako ochrana pred škodcami. Na novom objave je zaujímavé práve rozsiahly obranný systém. Barikády tvorili tisícky drevených hrotov. Aby sa takto mohli chrániť, museli miestni obyvateľia vyrúbať celý les. Ochrické jazero je jedno z najhlbších a najstarších jazier na svete. Nachádza sa v kotline medzi horskými oblastiami v severnom Macedónsku a Albánsku. Jeho pobrežia boli osídlené už v bronzovej dobe. Stopy po domoch na koloch našli archeológovia na macedónskej aj na albánskej strane. Posledné roky sa však vedci aktívnejšie venujú výskumu v albánskej časti jazera pri dedinke. Lin. Práve oteľ to teraz hlásia objav dediny, ktorá existovala niekedy medzi rokmi 6000 až 5800 pred našim letopočtom. Podľa dohadov na mieste žilo 200 až 500 ľudí. Ich domy stáli na pobreži na drevených koloch, čo zrejme slúžilo ako ochrana pred záplavami. Stopy po obydliach archeológovia našli na dne jazera, ktoré nakoniec dedinu zatopilo. Pri jednom z posledných ponorov objavili potápači náznaky obranného systému v podobe drevených bodcov. Podľa odhadov ich tu pôvodne bolo aspoň 100 tisíc. Zatiaľ nie je zrejme, pred čím sa obyvatelia ochrické jazernej dediny chránili. Z nálezom na dne jazera sa veci snažia poskladať aj obraz života dávnych ľudí. Zatiaľ sa dozvedeli najviac o ich obžive. Lovci a zberači sa začali v rôznych častiach sveta usádzať zhruba pred 11 000 rokmi. Na miesto presúvania sa za potravou si našli miesto na život, kde sa snažili uživiť vlastným pričinením. Nájdená dedina na dne Ochrického jazera je jednou z prvých usadlostí v Európe po tejto dôležitej zmene v histórii človeka. Miestní obyvatelia sa teda živili poľnohospodárstvom a chovom dobytka, čo dokladajú aj nálezy na dne jazera. Vedci našli rôzne semiačka, rastliny a kosti divých aj domestikovaných zvierat. A kolové domy či domy na koloch sú v súčasnosti rozšírené najmä v tropických prímorských regiónoch. Pred tisíckami rokov však túto architektúru využívali aj ľudia obyvajúci. Alpy a ich okolie na území dnešného Rakúska, Nemecka, Francúzska, Talianska, Švajčiarska či Slovinska. Práve keď ľudia tieto obydlia nestávali priamo nad jazerami či riekami, ale zvyčajne na mokradiach v okolí vodných plôch, kde dochádzalo často k záplavám. Ako sa jazerá rozširovali, postupne zatopili aj miesta, kde dnes veci nachádzajú ostatky dávnych obydlí. ešte ďalšie zaujímavé správy z vedy. Nový výskum tvrdí, že medzi globálnym rozšírením Facebooku a zhoršujúcim sa mentálnym zdravím vo svete nie je súvislosť. Presnejšie, že nie sú dôkazy, ktoré by to jednoznačne spájali. Štúdia sa však pozerala na národné dopady. Nevskúmala vplyv na konkrétne skupiny obyvateľstva, deti nepozerala sa napríklad ani na dopady Instagramu. Morské plody nám chutia viac, ak ich konzumujeme pri mori. Nový výskum ukazuje, že ľudia sú ochotní zaplatiť oveľa viac za porciu jedla pochádzajúceho z mora, ak k tomu dostanú aj výhľad na more či prístav. Ľudia tiež verili, že to znamená, že ich ryba bude čerstvá a lokálna. Na dávnom Marse boli ročné obdobia a striedali sa v nich časti vlhkosti a sucha. Ukazuje to nový výskum, ktorý sa lepšie pozeral na zvláštne šesťuholníkové trhliny v marsovskej pôde. Takéto cykly sú pritom podľa vecov dôležité na vznik života. Spoloční predkovia všetkých netopierov boli pravdepodobne všežravci. To proti protireči prevládajúcej hypotéze, že za vznikom lietania a echolokáciou cicavcov muselo byť nutričné bohaté lovenie hmyzu, ukázal to výskum receptorov sladkej chuti. Ak vás správy z zaujali, viac podobných nájdete na weboch tech.sme.sk a primar.sme.sk. Počúvali ste Zoom? Týždenný vedecký podcast denníka Sme a Rádia FM. Zoom nájdete aj vo vysielaní rána na fm vo vašich mobilných podcastových aplikáciách, na streamovacej službe Spotify alebo na adrese sme.sk lomka Zoom. Ja som Tomáš Prokopčak a texty napísali Renáta Zelná a Denisa Koleničova. Za zvuk a postprodukciu ďakujeme ako vždy Kristine Janščovej. A ak by ste si chceli o vede aj čítať, píšem pre vás vedecko-popularizačný newsletter. Volá sa Nevedecký newsletter a vychádza za každú nedeľu. Prihlásiť na jeho odber sa môžete na adrese sme.sk lomka nevedecky. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Čo viedlo Morský Vánok k tomu, aby zvýšil hlas na slnečník? Dozviete sa na svojej dovolenke. Na dovolenka.zme.sk nájdete poznávacie aj pobytové zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. Dovolenka